Kováctvo. Už od praveku sa ľudia snažili naučiť spracúvať a tvarovať kov. Spočiatku išlo o točenie a búchanie do voľne nájdených materiálov v prírode. Schopnosť tvoriť a vyrábať získalo ľudstvo postupne predávaním a tradovaním skúseností. Až dosiahlo kováctvo dnešnej vysokej umeleckej a estetickej úrovne. A tak aj my dnes vás pozývame dozvedieť sa viac o postupoch pri tejto atraktívnej a vyhľadávanej umeleckej práci. Prvým krokom u akéhokoľvek výrobku je návrh. Ten spočíva z kresby budúceho výrobku. Už pri tomto procese kováč zvažuje postup práce, ktorý bude prebiehať pri výrobe. Po dokončení návrhu a rozmeraní materiálu prejde kováč k realizácii. Tá prebieha v kováckej dielni. Po založení ohňa vo výhni a jeho rozhorení pristupuje kováč k výrobe. Tá začína vhodným výberom materiálu. Po nahriatí je materiál ešte tvárniteľný. Správny postup ako kovať je ukladať jednotlivé údery tesne za sebou, čím dosiahneme plynulé prekutie. Po vykutí špičky kutáča sa už len povrch jemne dohladí. Nasleduje ohrev, ten je totižto veľmi dôležitý. Mohlo by sa stať, že by materiál praskol, pokiaľ by sme ho kovali pri nižších teplotách. Kováč pokračuje v prekovaní na požadovaný rozmer. Nasleduje rozšírené činnej časti kutáča tak, že údery kladiva sú dávané nosom kladiva ťahaním ku sebe alebo od seba. A potom už len jemné dohladenie.
Ďalším krokom je zrazenie hrán. Následne sa na nose nákovy ohne a vytvaruje činná časť kutáča. Kováč buď sám alebo pomocou pomocníka pokračuje v prekutí materiálu až po časť, kde sa bude nachádzať rukoveď. Na záver prejde k ohybu, po ktorom bude nasledovať skrútenie materiálu. Práve z tohto skrútenia vznikne rukoveď. Po úvodnom ohybe dôjde ku skrúteniu pomocou plytkej zápustky upevnenej v nákove. To prebieha tak, že kováč pritúka na materiál a ten sa prispôsobuje tvaru zápustky. Môže si pomôcť aj ručným ohýbaním o nos nákovy, po prípade doklepnutím kladivom. Ten istý spôsob zopakuje podľa toho, akú veľkú chce rukoveď na kutáči mať. Po dokutí a očistení máme hotový výrobok. Cesta od návrhu po konečnú prácu býva zložitá, ale ani to kováctvu neuberá na jeho kráse a príťažlivosti.